Katka, ktorý sa ty z týchto troch pozdáva? Asi tento. Ty si čapicu nedáš, ale? Čapica je mojou súčasťou. Mi to chýba meso. Do mrkvovej polievky meso? Ja som robil s najlepšími kuchármi, tak asi viem odhodnotiť, čo je dobré, čo je zlé. Pavlovka je asi jeden dezert, čo moc nemusím. Posledná bodka nakoniec, tak Jožo začal aj chváliť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.